Druhá nedeľa po narodení Pána. Jánovo evanjelium 1:1-18. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A svetlo vo tmách svieti a tmy ho neprijali. Bol človek, ktorého poslal Boh. Volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze neho všetci uverili. On sám nebol svetlo, prišiel iba vydať svedectvo o svetle. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho, a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu. Slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Ján o ňom vydal svedectvo a volal. Toto je ten, o ktorom som hovoril. Ten, čo príde po mne, je predo mnou, lebo bol prv ako ja. Z jeho plnosti sme my všetci dostali milosť za milosťou. Lebo ak zákon bol daný skrze Mojžiša, milosť a pravda prišli skrze Ježiša Krista. Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený Boh, ktorý je v lone Otca, ten o ňom priniesol zvesť. Evanjelium nás pozýva sústrediť sa na to najdôležitejšie, čo sa počas Vianoc udialo. Vypočuli sme si prológ Jánovho evanjelia. Prológ je úvodná časť literárneho diela, uvedenie príbehu a stanovenie jeho základného rámca. Jánov prológ je teologicky veľmi bohatý text. Na počiatku bolo slovo. Tento pojem slovo je prekladom gréckeho slova logos, ktoré vyjadruje jednoducho nejaký plán, náčrt diela. Toto dielo stvorenia Boh vykonal svojím slovom, ako čítame v knihe Genesis. Boh povedal. Boh urobil na počiatku všetko s múdrosťou a táto Božia múdrosť je prítomná v stvorení. Je dôležité uchopiť vnútornú dynamiku tejto skutočnosti. Ponúkam text z knihy Prísloví, preklad Jeruzalemskej Biblie, ktorý nás veľmi dobre uvedie do témy a pomôže nám pochopiť, ako evanjelista Ján využil tento obraz zosobnenia múdrosti. Jahve ma stvoril na začiatku svojej stvoriteľskej činnosti, prv než najdávnejšie zo svojich diel. Založená som od večnosti, od počiatku, dávno pred začiatkom zeme. Keď ešte neboli oceány, narodila som sa. Keď ešte neboli prištiace žriedla, prv než boli hory zasadené na svoje miesta. Pred vrchmi som sa zrodila, prv než stvoril nivy i jazerá a všetky základné prvky sveta. Bola som tam, keď upevňoval oblohu, keď obklúčil obzorom nesmierny oceán, keď zhusťoval mraky vo výškach, keď ustaľoval žriedla v oceánoch, keď vymedzoval hranice moriam, aby sa vody nepreliali ponad ich brehy, keď kládol základy zeme. Po jeho boku som stávala deň čo deň ako staviteľ, jeho miláčik a jeho potecha. Stále som sa pohrávala v jeho prítomnosti. Pohrávala som sa po jeho zemi, keď ju už dokončil, no najradšej sa bavím v spoločnosti ľudí. Príslovia 8, 22 až 31. Z tohto obrazu vyplýva, že najväčším potešením zosobnenej múdrosti bolo vstúpiť do stvorenia a utvrdiť vzťahy so stvorením, s vrcholom a korunou tvorstva, s človekom. Logos je reprezentovaný Božou múdrosťou. Nie je pre nás jednoduché pochopiť význam termínu logos. Môže nám v tom pomôcť Filón z Alexandrie, ktorý tvorí určitý most medzi gréckou filozofiou a biblickou kultúrou. Vo svojich dielach použil tento termín viac ako 1200 krát. Pre neho je logos na začiatku všetkého. Je to Boží prvorodený, ten, ktorý všetko stvoril. Obraz Boha, ten, ktorý povstal medzi ľuďmi a žije s nimi. Je to Božia múdrosť, ten, čo chráni existenciu všetkých vecí. Je to prostredník medzi stvoriteľom a stvorením. Jednoducho povedané, logos je stvoriteľská Božia múdrosť, slovo, ktorým bol stvorený svet. Tento logos sa stal človekom. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. Gréčtina používa dva výrazy na označenie života, bios a zoé. Od slova bios je odvodené slovo biológia, biologický,
a označuje prírodný, naturálny, pozemský, telesný život. Bios sa v Jánovom evanjeliu nevyskytuje ani raz. Keď Ján hovorí o živote, nehovorí o telesnom biologickom živote. Zásadne používa termín zoe, ktorý je v Jánovom evanjeliu použitý 36 krát a v celom Novom zákone 134 krát. Termín zoe má význam skôr spirituálno-teologický. V akom živote Ján hovorí: v logose Božej múdrosti, stvoriteľskom Božom slove je život. Ba čo viac, táto stvoriteľská Božia múdrosť, ktorá sa stala telom, je životom. Je zoe, večným životom. Pri stvorení sme dostali biologický život, bios, ktorý sa končí smrťou. Tu však prichádzame k dôležitému posolstvu. V tejto chvíli prichádza zoe, cieľ nášho života. Život večný, ktorý spočíva v logose, Božej múdrosti. A tento život zoe je svetlom ľudí. Pre Izraelitov bol svetlom Boží zákon, tak ako sa o tom hovorí v 116. žalme. Tvoje svetlo je svetlo pre moje nohy a pochodeň na mojich chodníkoch. Svetlo zákona viedlo život človeka tak, aby nevybočil zo správnej cesty. Ale Ján hovorí, že zoe je svetlom ľudí. Čiže nie zákon, ktorý nám bol daný zvonka, je svetlom, ale život. Nie bios, ale zoe, ktorý nám bol darovaný. Osvetľuje a vedie naše kroky. Ježiš je tým životom, ktorý je svetlom ľudí, ako to vyjadril v Jánovom evanjeliu. Ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tmách, ale bude mať svetlo života. Jánovo evanjelium 8.12. A svetlo v tmách svieti a tmy ho neprijali. Tma má v Biblii vždy negatívny význam už od začiatku, keď kniha Genesis hovorí, že tma bola nad priepasťou a duch Boží sa vznášal nad vodami. Prvé, čo Boh stvoril svojim stvoriteľským slovom, bolo svetlo, ktoré zahnalo tmu. Čiže tma symbolizuje svet bez Boha, svet otroctva, strachu a smrti. Ale tma bola porazená svetlom, ktoré prináša život v plnosti. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Ak dovolíme, aby logos, stvoriteľská Božia múdrosť, vstúpila do nás a dotkla sa nás v najhlbšej hĺbke našej identity, dostaneme moc stať sa Božími deťmi. Je zaujímavé, že grécky text použil termín exkousia, ktorý znamená doslova právo. Dostali sme právo volať Boha Otcom, pretože nám bol daný tento život zoe, ktorý nám dovoľuje realizovať v nás túžbu ponekonečne. Ako hovorí apoštol Ján, pozrite, akú veľkú lásku nám daroval Otec. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. Preto nás svet nepozná, že nepoznal jeho. Milovaní, teraz sme Božími deťmi. 1. Jánov list 3.1. Nestaneme sa Božími deťmi až potom, ako sa skončí náš prirodzený biologický život, bios, ale už teraz sme Božími deťmi, lebo sme prijali večný a nadprirodzený život, Boží život, zoe. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Dostávame sa k jadru celého prológu. Logos sa stal telom. Gréčtina používa výraz sarx, ktorý doslova znamená mäso. Avšak v Novom zákone sa používa na označenie ľudskej prirodzenosti. Čiže slovo sa stalo človekom, čím sa chce podčiarknúť rozmer slabosti, krehkosti, do ktorej sa obliekla Božia stvoriteľská múdrosť. Pozor, nevnímajme to tak, že Božia múdrosť si obliekla svaly ľudského tela, ale ona sama sa stala telom, človekom. Prijala všetky ľudské limity aj smrteľnosť. Ježiš, Boží syn, sa stal človekom so všetkým, čo k tomu patrí. A k ľudskému životu po prvotnom hriechu patrí aj umieranie a smrť. Prebývalo medzi nami. Grécke slovo skeno doslova znamená táboriť, stanovať, čiže slovo si urobilo medzi nami stan. A to je už termín semický, blízky nomádskym kočovným kmeňom, ktoré putovali púšťou, na ktorej si nestavali paláce, pevné domy, pretože boli na ceste do cieľa. Aj Izraeliti počas putovania púšťou z Egypta do zasľúbenej zeme si stavali stany a samotný Boh sprevádzal počas exodu svoj ľud a taktiež býval v stane, ktorý sa nazýval stánkom stretnutia. Avšak potom, čo si ľud urobil zlaté teľa a spáchal tento vážny hriech modloslužby, Boh opúšťa svoj ľud a káže Mojžišovi, aby postavil stánok stretnutia mimo tábor, ktorý bol poškvrnený modloslužbou. Hovorí o tom kniha Exodus. Mojžiš vzal stánok, postavil ho mimo tábora, nedaleko od tábora a nazval ho stánkom zjavenia. Každý, kto sa chcel obrátiť na Pána, vyšiel k stánku zjavenia, čo stál mimo tábora. Exodus 33.7.
Aj my sme nomádi putujúci púšťou tohto sveta do cieľa, ktorým je Božie kráľovstvo, večnosť. Aj nás na tejto ceste našim exodom sprevádza Boh. Boží syn prijal stánok ľudského tela, ktoré vzal Boží syn na seba. Ale už neprebýva mimo ľudského spoločenstva. Práve naopak, prebýva uprostred nás. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Túto skutočnosť veľmi pekne vystihuje nádherný text z knihy Zjavenia apoštola Jána, ktorá je poslednou knihou svätého písma. Videl som nové nebo a novú zem, lebo prvé nebo a prvá zem sa pominuli a ani mora už niet. A videl som, ako z neba od Boha zostupuje sväté mesto, Nový Jeruzalem, vystrojené ako nevesta, ozdobená pre svojho ženícha. A počul som mohutný hlas od trónu hovoriť: Hľa, Boží stánok je medzi ľuďmi a bude medzi nimi prebývať. Oni budú jeho ľudom a sám Boh, ich Boh, bude s nimi. Zotrie im z očí každú slzu a už nebude smrti ani žiaľu, ani náreku, ani bolesti viac nebude, lebo prvé sa pominulo. Kniha Zjavenia apoštola Jána 21, 1 až 4.